Ale predtým sa ešte musíme na chvíľu vrátiť do niekoľko storočí späť. Píše sa rok 1657 a jágerský biskup Benedikt Kiždi zakladá v Košiciach univerzitu s teologickou a filozofickou fakultou. Počas niekoľkých rokov, keď tu pribúda aj právnická katedra, sa univerzita stala veľmi dobre vybavenou inštitúciou. Okrem gymnázia popri nej fungovali konvikt pre výchovu šľachticov, kňazský seminár, univerzitná knižnica a tlačiareň. Je prirodzené, že do zbierky knižnice pribúdajú predovšetkým tlače náboženského a filozofického charakteru, ktoré raz budú cennou súčasťou regionálnej zbierky inej knižnice, ale dovtedy ešte uplynú 300 ročia. Najprv musí Mária Terezia v roku 1777 vydať Výnos Ratio Educationis Rei Literarie, na základe ktorého sa Košická univerzita zlučuje s Trnavskou a prekladá do Budína. Namiesto nej sa v Košiciach zriaďuje Kráľovská akadémia s právnickou a filozofickou fakultou. K nej prechádza aj niekoľko tisícový fond z univerzitnej knižnice, ktorý sa postupne rozrastá aj vďaka tlačiam z rozpustených reholí, najmä spišskej. Revolučné udalosti Meru 8 rokov znamenajú nielen sťahovanie knižnice na chór premonštrátskeho kostola, ale aj neskoršie premenovanie na právnickú akadémiu. Jej knižnica sa okrem vlastných nákupov doplňa aj početnými darmi od občanov mesta, ustanovizní a spolkov. Osudové udalosti prichádzajú pre právnickú akadémiu po rozpade Rakúsko-Uhorska. Spolu s knižnicou ju do štátnej správy preberá Ministerstvo školstva a národnej osvety v Prahe. Jej činnosť ukončuje v roku 1922 a rozhoduje aj o osude knižnice. Fondy sa majú presťahovať do Univerzitnej knižnice v Bratislave. Do Košíc vysiela knihovníka z Univerzitnej knižnice v Prahe, aby pripravil presun kníh, netušiac, že tento človek sa spreneveril zverenému poslaniu. Kto to bol? Nám povie riaditeľka verejnej knižnice Jána Bokácia v Košiciach, doktorka Klára Kernerová. Prosím, príďte na stôl. Takže kto sa to spreneveril svojmu poslaniu? Doktor Emil Černaj, dámy a páni. Narodil sa v decembri 1895 v Českom Krumlove. Vyštudoval germanistiku, dejiny umenia a filozofiu. Do Košíc prišiel po trojročnom pôsobení v Univerzitnej knižnice v Prahe. Ako vzdelaný a kultúrny človek pochopil, že by pre mesto a hlavne jeho obyvateľov bola veľká škoda presťahovať knižnicu do Bratislavy. Jeho vzťah ku Košiciam pozitívne ovplyvnili aj príbuzenské vzťahy. Jeho manželkou bola Košičanka Alžbeta Jozefina Čarna. Našťastie vie maďarsky a tomu uľahčuje život v meste, v ktorom stále samozrejme prevláda maďarčina. Okrem češtiny ovláda aj nemčinu a francúzštinu. Starostu doktora Pavla Nováka i radu mesta presvedčil o potrebe knižnice v Košiciach, ale je tu ešte Bratislava a Praha. O tom, že nebolo jednoduché presadiť zachovanie knižnice v Košiciach, svedčí i rozhorčený článok redaktora z dobovej tlače. Slovenský východ, 18. január 1924. Naša verejnosť bola nedávno rozrušená správami o tom, že knižnica bývalej právnickej akadémie v Košiciach má byť odrzená z Košíc do Bratislavy. Je nepochopiteľné, že môžu byť robené tak bezhlavé rozhodnutia ako toto. Písali sme už, že pre Bratislavu knižnica nemá veľkého významu, lebo Bratislavská univerzita všetky spisy, ktoré sú v Košiciach, má. Za to Košice, keď im bude knižnica vzatá, stratia veľmi mnoho, lebo podobná knižnica nedá sa zaobstarať. A Košiciam bude vzatá posledná kultúrna inštitúcia. Jestli rozhodnutie padlo v Bratislave či v Prahe, ľahostajné alebo hlúpe. Predsa musí už raz pochopiť Praha aj Bratislava, že Košice nie sú tým posledným miestom v republike.
Pánovia, vy, ktorí sedíte hore na vysokých miestach, pozor! Naučte sa myslieť tiež do budúcnosti a uvedomte si, že za vaše hlúpoty bude trpieť budúcnosť. Uvedomte si, že nie vždy s úradom Boh dáva aj rozum. Nemyslíte si, že z lokálneho patriotizmu chceme, aby v Košiciach kniežnica zostala? Nie. Ale my vidíme ďalej do budúcnosti ako vy, ktorým iste nešťastnou náhodou sú do rúk dané poteže moci a kompetencie. Zamyslite sa nad následkami svojho rozhodnutia. Predstavte si, že musíte Košice ako kultúrne centrum východného Slovenska podporovať. A nie. Snahy doktora Černaja a Rady mesta Košice boli nakoniec korunované úspechom. V roku 1924 uznesením Rady mesta Košice vzniká štátna verejná knihovňa, pokračovateľka knižnice bývalej právnickej akadémie v Košiciach. V októbri vstupuje do platnosti knižničný poriadok, na základe ktorého je knižnica prístupná všetkým obyvateľom nad 16 rokov. Dohoda ministerstva a mesta prináša aj uspokojivý model financovania. Zo štátnych prostriedkov Ministerstva školstva a Národnej osvety v Prahe sa zabezpečí prevádzka knižnice a nákup naučnej literatúry. Rada mesta sa zase zaviazala finančne prispievať na beletriu. Zachováva sa tak tradícia vedeckej knižnice a zároveň pribúda aj charakter verejný a ľudový. Doktor Emil Černaj sa stal prvým správcom knižnice, do ktorej pribúdali stovky kníh, a nielen zo štátnych prostriedkov, ale aj z darov občanov. Preto nie divu, že priestory v budove na Kováčskej ulici začali byť pritesné. A tak doktor Černaj opäť vstúpil do rokovania s radou mesta s cieľom nájsť vhodnejšie priestory. A mesto sa k svojej knižnici zachovalo naozaj veľkoryso. Ponúklo jej priestory radnice, jednej z najlukratívnejších budov v centre mesta. A nie len to. Na adaptáciu priestorov Mestská rada vyčlenila 250 000 korún československých. Slávnostné otvorenie knižnice v nových priestoroch sa udialo 29. januára 1928 a dobová tlač túto udalosť zaznamenala takto. Starodávna radnica mesta Košíc bola svedkom slávnosti, aký málo miest zažilo v poslednej dobe. Otvoril sa v nej ústav najdôležitejší pre rozvoj modernej kultúry. Po veľkej sále bývalej zasadacej siene svetlá všetky slávnostne ožiarili priestor plný vybraného obecenstva. Prednostovia všetkých štátnych aj samosprávnych úradov, zástupcovia cirkví, armády, korporácií a rozličných kultúrnych inštitúcií, škôl, všetkých stavov a politických organizácií sa prišli radostne pokochať novým ústavom, určeným, aby šíril kultúru nášho slovanského národa. Tento citát mi pripomína, že aj dnes tu máme vybrané obecenstvo, ktoré si prišlo úctiť 90. narodeniny knižnice. Som veľmi rada, že v publiku sedí primátor mesta Košice pán Richard Raši a námestnička pani Renata Lenartová. Riaditeľ úradu Košického samosprávneho kraja pán Ondrej Bernát a vedúca odboru kultúry pani Kováčová. Sú tu prítomní aj poslanci, starostovia mestských častí, predsedovia spolkov a združení, ďalej riaditelia knižníc, kultúrnych inštitúcií, bývalí zamestnanci, čitatelia, novinári. Všetci ste pre nás vzácni, dôležití a srdečne vítaní. A v tomto momente by som si dovolila urobiť malú zmenu programu, vzhľadom na to, že jeden zo vzácnych hostí, pán primátor, musí neodkladne odísť a chce nás pozdraviť, takže pán primátor, poďte na pódium. Najprv poblahoželám, aby som sa zbavil kytičky.
riaditeľke. Samozrejme, ako pôvodom lekár som jej poprial jej aj knižnici a všetkým zamestnancom veľa zdravia, šťastia a veľa rokov tak úspešných, ako boli tie doterajšie. Ako sme už počuli, napriek tomu, že zriaďovateľom knižnice je Košický samosprávny kraj, tak my všetci, ja verím, že aj všetci obyvateľia mesta považujú verejnú knižnicu Jana Bokácia za našu knižnicu. Aj preto, lebo v tom historickom momente v roku 1924 bolo mesto a rozhodnutie Mestskej rady tým, ktorí knižnicu v našom meste zachovali. Našou ju cítime aj preto, lebo práve v tomto roku, pri príležitosti 90. výročia, dostala verejná knižnica najvyššie ocenenie, aké môže dostať, a to cenu mesta Košice, ktorá patrí vám, pani riaditeľka, celému kolektívu, ale aj všetkým tým, ktorí sa podielali na tej krásnej a úspešnej existencie našej knižnice. No a pre mňa osobne má tá história knižnice úplne blízky, srdcu blízky rozmer, pretože, ako ste počuli, knižnica dlhé roky, dlhé 10 ročia sídlila v priestoroch historickej radnice mesta Košica. Myslím si, že ešte niektoré z vás dámy si pamätáte, ako som do nej roky chodieval so svojím otcom, ktorý si tam vyberal literatúru pre seba a ja som si listoval v knižkách a hľadal to, čo zaujímalo mňa a naozaj strávil som v knižnici v tej príjemnej atmosfére, v tom príjemnej vôni, ktorá sa v knižniciach nachádza naozaj krásne roky. A teraz, keď v týchto priestoroch prijímam vzácne návštevy, ktoré navštívia naše mesto, stále si spomeniem na to, ako mladý chlapec som tam trávil hodiny a hodiny. A to mi pripomína, že doba sa naozaj veľmi zrýchlila, veľmi zmenila. Internetizácia spoločnosti je úžasná vec, ale zároveň nám kradne to najbližšie, to, na čom sme vyrastali my, na čom vyrastali naši rodičia, naši starí rodičia, a to sú úžasné knihy. Ja si spomínam, ako sa u nás každú nedeľu po obede išlo oddychnúť, každý si vzal svoju knižku a hodinku, dve ju listoval a bola to taký rituál našej rodiny, ktorý sa bohužiaľ v súčasnosti vytráca. A preto je dôležité mať také úžasné inštitúcie s takými úžasnými ľuďmi, ktoré si túto nenahraditeľnú výchovnú pomôcku života uchovávajú, lebo ja tvrdím, že kto knihy nečíta, kto vníma alebo berie zdroje informácií iba z digitálnych médií, tak je o mnoho vecí ochudobnený. Takže dovolte mi, aby teda predpokladám, že ďalších 90 rokov sa tu všetci nestretneme. Ja určite nie, ale verím, že tí, čo prídu po nás, budú zažívať aj ďalších 90 rokov také úžasné chvíle, aké môžeme prežívať my, a tých ďalších 90 rokov bude vďaka ľuďom, akí sú v našej knižnici teraz a akí tvorili históriu, takisto také úžasné. Takže veľmi pekne ďakujem. Ja odchádzam len na chvíľu, ale určite sa vrátim na recepciu. Pekne ďakujem. Sa zišlo dnes v týchto krásnych a dôstojných priestoroch na malej scéne štátneho divadla v Košiciach. Sme tu nielen preto, že je to dôstojný priestor, ale aj preto, že nás spája spoločné výročie. V roku 1924 vzniká v Košiciach Východoslovenské národné divadlo a prvýkrát sa hrá po slovensky. No, rok 1924 je dobrý ročník. Okrem zrodu knižnice, Východoslovenského národného divadla a štátnej nemocnice sa v tomto roku beží aj prvý maratón z turne do Košíc. Je to rok narodenia niekoľkých detí, z ktorých sa stanú slávni spisovatelia. Napríklad Jurij Bondarev, Johannes Marius Zimmel, Bulad Okudžava, Rozamunde Pilčerová, Trumel Kepolty. Michel Turnier. Z českých autorov je tu napríklad Jozef Škvorecký a Nočenášek. V roku 1924 sa narodili aj Ladislav Ťažký a Anton Havoušťák. No o týchto autoroch ešte čitatelia nič netušia. Návštevnosť nových, väčších priestorov v historickej radnici sa však utešene rozrastá
a doktor Černaj môže konštatovať, že splnil svoje poslanie. Do Prahy sa vrátil v roku 1929, keď už Košická knižnica mala dobre naštartovanú činnosť. Zomrel v 1945 vo veku nedožitých 60 rokov. Po ňom funkciu riaditeľa prevzal Jozef Pieter. Aspoň telegraficky si teraz priblížime ďalšie obdobia v živote knižnice. V medzivojnovom období je jednou z najlepšie budovaných verejných knižníc na Slovensku. V 50. rokoch sa zriaďuje osobitná čitáreň, študovňa, oddelenie pre deti, organizujú sa besedy o knihách. Pojazná knižnica Bibliobus rozváža knižné súbory po okolitých dedinách a dobrovoľníkom pracujúcim na trati družby. Uznesením Rady Východoslovenského krajského národného výboru sa premenúva na krajskú knižnicu. S rozvojom mesta v 60. rokoch sa služby rozširujú aj na sídliská, kde sa zriaďujú pobočky. Prvá, dnes už neexistujúca pobočka, vzniká v roku 1965 na sídlisku Mier. Úspešnú činnosť oceňuje Ministerstvo kultúry a informácií prepožičaním titulu Vzorná ľudová knižnica. V medzivojnovom období sa vystriedali viacerí riaditelia. V rokoch 1945 až 64 to boli Ernest Paláš a doktor Ján Čollák. V rokoch 70. a 80. sa knižnica stáva centrom metodickej, bibliografickej a medziknižničnej výpožičnej služby pre jednotnú sústavu knižníc vo východoslovenskom kraji. Pod jej metodickým vedením sa úspešne budujú knižnice okresné, mestské i obecné. A to iste aj vďaka inšpektorovi kultúry pánovi Mikulášovi Kekeňákovi. Treba spomenúť ešte jeden z dôležitých projektov z tohto obdobia, a to je projekt koordinovaného spracovávania regionálnej literatúry 14 východoslovenskými knižnicami. Jeho výsledkom sú bibliografické ročenky, ktoré prinášajú záznamy o kultúrnom, spoločenskom a hospodárskom živote Košíc, ale aj kraja. V tomto období má knižnica už vyše 20 000 čitateľov a 23 pobočiek. V spomínanom období stojí na čele knižnice najdlhšie Vojtech Cák. Po roku 1981 Juraj Špiner a krátko Veronika Benzuláková. To už prichádza rok 1989 a s ním aj prevratné zmeny. Všetky aktivity sa očisťujú od ideologického nánosu predchádzajúcich rokov, čo sa prejavuje tak v budovaní fondov, v charaktere podujatí, ako aj v modernizácii služieb. Už začiatkom 90. rokov sa knižnica radí k tým, čo svoje dvere naplno otvárajú automatizácii. Doktor Tibor Meňher tu na mieru šije prvý softvér na spracovanie dokumentov a ich požičiavanie. Knihovníci s ním celé týždne diskutujú, polemizujú. Výsledkom je komfortný program Libris a Biblis, ktorý urýchľuje obsluhu čitateľov a zjednodušuje prácu knihovníkom. Dobrý chýr sa rýchlo šíri, Libris a Biblis putuje z Košíc do desiatok ďalších knižníc po celom Slovensku. Na sídlisku Košického vládneho programu sa experimentuje. Vzniká tu pobočka rodinného typu, pre ktorú inžinier architekt Vladislav Občák navrhuje netradičný farebný interiér. Zároveň na hlavnej ulici prebieha náročná rekonštrukcia pamiatkového objektu Parkovcieho paláca. Z prostriedkov Ministerstva kultúry Slovenskej republiky sa tu pripravujú podmienky pre činnosť odborných pracovísk a špecializované služby. Riaditeľom v tomto úspešnom období je magister Štefan Kolivoško. Zlomovým momentom je však rok 1996. Po rozhodnutí vtedajšieho zriaďovateľa Ministerstva kultúry Slovenskej republiky musí centrálna požičovňa a čitáreň opustiť svoje dlhoročné sídlo v historickej radnici. V rekordne krátkom čase sa zrekonštruuje objekt bývalej školy na Hviezdoslavovej 5, kde sa koncom roka knižnica presťahuje. Navyše prvýkrát v histórii stráca právnu subjektivitu a stáva sa organizačným útvarom Košického kultúrneho centra. Náprava tohto experimentu prichádza po zmene politickej situácie v roku 1999 s
úrovne Krajského úradu v Košiciach. A v tejto zložitej situácii riaditeľskú taktovku už drží v rukách Klára Kernerová, ktorá túto funkciu vykonáva dodnes. Ale nespomenuli sme ešte jednu dôležitú osobu. Nie je to síce riaditeľ, ale s oslavujúcou knižnicou úzko súvisí, i keď jeho príbeh začal pred mnohými storočiami. Košice, začiatok 17. storočia. Prichádza Ján Bokacius. Nemali by sme radšej odísť z Košíc. Veľký Jozo ťa považuje za hlavného odporcu. Mesto je plné špehov, určite ťa nechal sledovať. Poďme na Spiš. Alebo kam do Lužic. Budeme mať pokoj my aj vaše synovia. Alžbeta! Som richtár Košíc, nemôžem sa so založenými rukami prizerať, ako nám nejakí žoldnieri dávajú frčky do nosa. Spravodlivosť budeme hľadať na najvyšších miestach. Johannes, nenávod sa do niečoho. Odnesie si to rodinu. Ak budeme do nekonečna ustupovať bez správy, všetko sa raz obráti proti nám. Nie. Máš jedinú možnosť. Podriadiť sa. Sú aj iné možnosti. V takýchto neistých časoch a do nevece. Ako keby som mal na rukách dva povrazy. Jeden ma ťahá doprava, druhý doľava. Cisár ti nikdy neodpustí, že si sa pridal k jeho protivníkom. Idem tam ako vyslanec krajiny, s oficiálnym poverením kniežaťa Bočkaja. Počkaj. Nevie tak slepo tomu Bočkajovi. A zastávať má heslo. Za vlast aj slobodu. Aj náboženstva. My nie sme cisárovi otroci. A čo tí jeho vojaci? Tí divokí hajdusi. Vyrabovali vraj za hradbami mestské mlyny a majere. A Bočkaj? Ten má rád len toho, kto mu nosí dary. Dnes je tu a zajtra povie, kde. A čo potom, čo? Betka, ty si nakoniec na cisárskej strane. Ale prestaň, nie. Ja... Vieš, ja... si neviem predstaviť život bez teba. Neboj sa. Všetko dobre dopadne. A prečo Bočkaj prijal Ileš Haziho listy? Boli lepšie ako tvoje? Boli tvrdšie, moje sa mu zdali mierne. Ty sa chceš obetovať pre toto mesto. Nie sme tunajší. Sme v Košiciach iba 5 rokov. V podstate sme cudzinci. Pomôžu nám miestni ľudia, keď to budeme potrebovať. Nemôžem cúvnuť. Snem rozhodol o mojom vyslanectve, teraz je to moja povinnosť. A čo ak je toto naše posledné stretnutie? Ma pochováš. No nie, Johan, nie, preboha, nie. Vieš, ja len mávam v poslednom období také zvláštne sny. Nech si ich nebola povedať. O pár týždňov sa uvidí. Ja viem, že sa vrátiš, ale... Verím, že aspoň Košičania nezabudnú, čo som pre toto mesto urobil. Aj
Palatín Turzo vyjadril radosť nad tým, že si sa vrátil. Ale keď sa bolo treba zasadiť za moje prepustenie, všetci mlčali. Ale nie. Apelovali na kráľa. On, Forgáč, Iležházy, Bočkaj. Ibaže márne. Funkciu mestského richtára mi neponúkli. Ani len to pondiate notárstvo. Vrátil som sa do iných Košíc, ako boli tie, z ktorých som odchádzal. Vítajú ma síce, ale už nepotrebujú. A ja som v meste počula všelijaké reči. Keď som sa vrátil do mesta neslávne. Nesplnil som poslanie. Ty si prejavil takú vernosť uhorskej krajine, ako si cenia aj tvoji nepriatelia z cisárskeho tábora. Nie som z ich krvi. Som cudzinec, ktorý sa sem prisťahoval, aby iba vraj robil kariéru. Ešte stále je tu dosť ľudí, ktorí si ťa vážia, Johannes. Možno by bolo na čo si povedať z politiky. Navždy. Musím napísať pamäť. Vyrozprávať celé to utrpenie, ktoré som musel vo väzení pretrpieť pre týchto ľudí, pre toto mesto. To ich presvedčí o mojej čistote. To bola ukážka z divadelnej hry Rudolfa Schustera, ktorú má vo svojom repertoári Štátne divadlo v Košiciach. Účinkovali Dana Košická a Milan Antol. Ďakujeme. Významnom humanistickom básnikovi, diplomatovi, pedagógovi Richtárovi je v roku 1991 krajská knižnica premenovaná na verejnú knižnicu Jána Bokácia v Košiciach. Ján Bokácius, vlastným menom Ján Bok, sa narodil 25. decembra 1569 v Lužickom Srbsku v obci Veča. Po štúdiách v Dražďanoch a Wittenbergu ho osud zavial do Uhorska, kde pôsobil vo viacerých mestách. Ako 30-ročný prijal ponuku Mestského senátu v Košiciach stať sa rektorom školy. Pre jeho znalosti a schopnosti si ho Košičania neskôr vyvolili za richtára. Žil v pohnutých spoločensko-politických pomeroch, ktoré mu priniesli slávu i väzenie. Cisár Rudolf II ho najprv ovenčil titulom poeta laureatus Caesareus, neskôr ho väznil v Bielej veži na Pražskom hrade. Udalosti, ktoré predchádzali väzeniu i samotný pobyt v ňom, opísal v knihe Olympias Carceraria, uväznený Olympias. Knižnice a umožňuje im tráviť voľný čas aj bez povinného členstva. Pribudli počítače, kopírovacie zariadenia, magnetická tabuľa, konferenčná miestnosť. Z európskych fondov sa zrekonštruovalo aj nádvorie Barkovcieho paláca v centre mesta, kde sa organizujú letné kultúrne podujatia. V súčasnosti má verejná knižnica Jána Bokácia v Košiciach 280 000 fond, 9,5 tisíc čitateľov a navštevuje ju vyše 120 000 návštevníkov. Najväčším pracoviskom je centrálna požičovňa, kde sa poskytujú klasické služby i prístup do online databáz. V čitárni sa nachádza vyše 150 titulov novín a časopisov a fond zvukových kníh pre nevidiacich. Na sídliskách sa zabezpečujú služby prostredníctvom 6 pobočiek. K najväčším patrí pobočka na sídlisku Košického vládneho programu a na terase. Okrem nich sú to pobočky v Barci, na sídlisku Darkovských hrdinov, nad jazerom a v Šaci. Knižnica má ďalšie špecifika, ktorými sa naozaj môže popíšiť. To určite. Tak napríklad oddelenie regionálnej literatúry, ktorý slúži záujemcom o históriu, ale aj súčasnosť. Cenným je aj fond starých tlačí z knižnice bývalej právnickej akadémie. Medzi rarity patria dve inkunaboly, prvotlače vydané do roku 1500. Veľkú zásluhu na zhromažďovaní a spracovávaní tejto regionálnej zbierky má legenda knižnice pán Jan Bertalan, ktorý ju ochraňoval i v časoch neslobody. No.
No a skôr ako budeme pokračovať v príbehu knižnice, poprosím Sláčikové kvarteto muziky Juvenalis, aby prišlo na scénu. Sídli v Barkovciho paláci a je zamerané predovšetkým na vážnu hudbu. Pripravuje aj atraktívne koncerty na nádvorí paláca, ktoré si našli vďačné publikum. Napríklad koncerty operných árií, sviečkové koncerty, medzinárodnej prehliadky mládežníckych orchestrov a zborov, či triedne koncerty žiakov základných umeleckých škôl. Dodám ešte, že už tretí rok sa tu priaznivci poézie stretávajú pri cykle Randevu s poéziou. Odzneli tu verše slovenských i francúzskych básnikov, ako napríklad aj báseň Françoisa Villona Petícia vojvodovi Bourbonskému vo výbornom preklade Jána Smreka. O tom, že Villonové verše sú doposiaľ živé, sa napokon môžete presvedčiť aj sami, recituje Dana Košická. Petícia vojvodovi Bourbonskému. Všemocný pane, knieža vznešené, čo ľadia mi svoj erb krášli dráči, aký si Vion dolu na scéne, trápením skrotlý, na pergamen značí, ráčku mu pomôcť. Pár toliarov stačí. Pôžička, áno, žiadne podfuky, môže dať na ňu všetky záruky. Už teraz sa mu z toho ruky trasú. Príjmite kniežajú ponuky. Stratíte najviac iba trocha času. Nepožičal si nikdy? Kdeže nie. Iba raz od vás. Keď ho osud stlačil. 6 toliarov? No, sú už zmarnené. Minulých dávno. Na jedivo asi mal dať. A dal tiež. Neboli v tom špásy. I vám dá knieža svoj dlh do ruky, ľahúčko, rýchlo a bez okľuky. V patajských lesoch, až sa stromy strasú, predá ich vôňu. Od ciest polúky. Strátíte najviac iba trocha času. Ó, keby svoje zdravie bezcenné tiež mohol predať, neváhal by asi. Je bez toliara tejto jesene. A tomu veru nepridáva krásy. Prázdnotou mešeca mu stále hlási. Ó, šťastie, šťastie, jak si od ruky. V pokore vraví, skromne zohnutý, s peniazmi krížie. Nenesú mu spásu. Ak pôžičku mu dáte pohnutý, stratíte najviac iba trocha času. Ó, vzácny pane, slavo obutý, som, verte mi to z toho mrzutý, keď prehrabúvam stále prázdnu času. Ak pôžičku mi dáte do ruky, stratíte naviac iba trochu času. Na druhej strane listu. Bež list, ber sa, utekaj, vraj si nenehaj. Popros ohlas vedieť daj, bez groša som, veru ja. Pokračujeme v rozprávaní príbehu knižnice. Knižnica organizuje aj množstvo ďalších podujatí pre deti i dospelých. Už tradične aj týždeň slovenských knižníc, noc Andersenom, čitateľský maratón Čítajme si. Spolupracuje pritom s viacerými partnermi.
s Českým spolkom v Košiciach, Slovensko-Českým klubom v Slovenskej republike, Francúzskou alianciou Košice, literárnou spoločnosťou Pravé Orechové, občianskym združením Ester, s inštitúciami Košického samosprávneho kraja v meste i v regióne. V priestoroch knižnice sa udomácnili i viaceré komunity so svojimi špecifickými záujmami. Fotoklub Nova, literárny klub Kolík, dejepisný spolok, Slovenská numizmatická spoločnosť, klub priateľov opery. V spolupráci s Ústavom pamäti národa sa organizujú mesačné diskusné večery z novodobej histórie Slovenska. Dlhoročného partnera pri prezentácii literatúry má naša knižnica v Prahe, a to jazzovú sekciu. S ňou od roku 2004 organizuje literárny maratón alebo 24-hodinové non-stop čítanie, propagujúce našich i zahraničných autorov. Online sa prenáša do celého sveta. Veľký úspech mal čitateľský maratón venovaný Šándorovi Máraji, jednej z kľúčových osobností projektu Košice EHMK 2013. Čítalo sa nielen v interiéri, ale aj v uliciach mesta v dobovom oblečení, evokujúcom prvé 10 ročia 20. storočia, keď v Košiciach tento svetoznámy autor žil. Špecifikom knižnice je Galéria Nova. Pôsobí pri nej od roku 1992. Organizuje pravidelné výstavy našich i zahraničných fotografov a stala sa jednou z 3 špecifických fotografických galérií na Slovensku. Napriek tomu, že funguje na báze nadšenia a dobrovoľníckej činnosti, pripravila už výstavy takých renomovaných fotografov, ako sú Tibor Husár, Karol Kálaj, Milota Havránková, Jindřich Štrajk, Vladimír Birgus, Rudo Prekop, Alexander Jiroušek, Sára Sautková, Jan Šibík a ďalší. Knižnica organizuje vzdelávacie aktivity pre knihovníkov i verejnosť. K úspešným patrili semináre pod názvom Kríza čítania, ktoré hľadali spôsoby, ako podnietiť klesajúci záujem verejnosti o čítanie. Starší občania sa vzdelávajú v kurzoch, ktoré sa venujú základom práce s počítačom a internetom. Spomenúť treba i publikačnú činnosť. Medzi zaujímavé edičné tituly patrí biografický slovník židovských osobností, pamätné tabule mesta Košice, pamätníky mesta Košice, jezuitskí historici v Košiciach, 1000 dobrých kníh, ale aj personálne bibliografie od autorky doktorky Jany Amrichovej, mapujúce literárne osobnosti nášho mesta. Za svoju činnosť knižnica získala viacero ocenení. Pamätnú medailu Ľudovíta Vladimíra Riznera, udelenú Slovenskou národnou knižnicou, cenu Slovenskej asociácie knižníc Sakáčik a pri príležitosti 90. výročia vzniku jej bola udelená cena mesta Košice za dlhoročné poskytovanie knižnično-informačných služieb a prínos pri spracovávaní dokumentov a databáz pre mesto Košice. Ocenenie si zaslúžia všetci tí, čo sa na týchto výsledkoch podielali. Naša knižnica mala šťastie na ľudí. Vždy tu pracovali knihovníci, ktorí mali radi knihy aj svojich čitateľov. Veľa z nich tu prežilo aj celý svoj profesionálny život. Preto by som sa im rada poďakovala všetkým zamestnancom, bývalým i súčasným, ktorí sa na úspešnom príbehu verejnej knižnice Jána Bokácia v Košiciach podielali. Ale poďakovanie patrí tiež tým, ktorí podmienky pre činnosť knižnice vytvárali. Zriaďovateľom, ktorí sa v priebehu histórie viackrát menili. Sú to mesto Košice, Krajský národný výbor, Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky, Krajský úrad v Košiciach, a terajším zriaďovateľom je Košický samosprávny kraj. Poďakovať treba i starostom mestských častí, tam, kde má knižnica pobočky, ktorí pravidelne prispievajú na ich činnosť. Sú to mestské časti Barca, Dargonských hrdinov, sídlisko Košického vládneho programu, Nad jazerom, Terasa, Šace. Prítomní pani starostovia, starostky, ďakujem vám. A teraz by som prosil ctených hostí o príhovory. Prvým sa prihovorí riaditeľ úradu Košického samosprávneho kraja, pán Ondrej Bernát. Nech sa páči, pán riaditeľ.
Vážená pani riaditeľka, dámy a páni, vidím, že zriaďovateľovi si nastavil mikrofón správne, že nenáhodou Košický samosprávny kraj je zriaďovateľom tejto nádhernej knižnice. Dovoľte, aby som v tento slávnostný okamih vás pozdravil v mene zriaďovateľa, v mene Košického samosprávneho kraja, ako aj v mene predsedu Košického samosprávneho kraja, doktora Zdenka Trebulu. Ctení zamestnanci verejnej knižnice, vážená pani riaditeľka, mnohokrát blahoželáme 50-tníkom, 60-tníkom, 70-tníkom. Pri 8 krížikoch už volíme špeciálne slova, ale nie každému sa podarí dorazť do takého veku. Na 90-ku treba vyberať slova s úctou, pokorou, ale aj obdivom a hlasným oslavným zvolaním. Nech žije. Nech ďalej kvitne 90-ročná dáma, verejná knižnica, ktorá patrí k najstarším a najväčším verejným knižniciam na Slovensku. Ak si človek uvedomí, že jej korene siahajú ešte ďalej, až do 17. storočia, do čias Košickej univerzity, treba sa úctivo skloniť pred našimi predkami, ktorí vnímali silu poznania. Ťažko porovnať, ktoré časy knižnice boli pre ňu kľúčové. Či tie, keď sa odčlenila od štátnej verejnej knižnice, pokračovateľky knižnice Právnickej akadémie, či keď sa presťahovala z Kováckej ulice do historickej radnice na Hlavnej ulici, alebo tie, keď sa cieľavedomým budovaním beletristickej časti knižničného fondu a jeho sprístupnením všetkým čitateľom stala skutočnou verejnou ľudovou knižnicou, alebo povojnovými aktivitami, keď jej pracovníci rozvážali knižky aj medzi budovateľov trate Družby, či rozsiahlym vytváraním siete pobočiek na sídliskách v 60. rokoch. Odborníci by možno za kľúčový počin vyberali unikátny projekt koordinovaného spracovania regionálnej literatúry, iní by zatlieskali sťahovaniu sa do nových priestorov v 90. rokoch alebo súčasnú modernizáciu v rámci projektov Európskeho hlavného mesta kultúry. Všetky aktivity si zaslúžia ocenenie, či už je to neustále rozvíjanie čitateľskej gramotnosti, kultúry, vzdelanosti, alebo zhromažďovanie, spracovávanie a uchovanie regionálnych dokumentov a informačných databáz. Rovnako tak publikačná činnosť zameraná na Košice a jeho okolie s množstvom zaujímavých etičných titulov. Nemôžno vynechať miesto knižnice ako kultúrneho bodu na kultúrnej mape mesta, kde sa koná množstvo podujatí, výstav a komunitných akcií. Všetky výpožičné, informačné, vzdelávacie a kultúrne aktivity oprávnene zaraďujú verejnú knižnicu Jana Bokácia už 9-10 ročí medzi významné základné kamene kultúry a vzdelávania občanov mesta Košice i jeho širokého okolia. Nemecký spisovateľ a humorista z konca 18. storočia Theodor Gottlieb von Hipp napísal krásnu múdrosť. Som za vypožičiavanie kníh. Keď človek knihu vlastní, povie si, prečítaš si to inokedy. Jeho slova vynikajúco doplňa múdrosť Erasma Rotterdamského. Nie tí milujú knihy, ktorých nedotknuté schovávajú v skriniach a knižniciach, ale tí, ktorých majú ustavične v rukách. Tisíckrát povedaná pravda o tom, že podľa knihy sa dá zistiť o človeku, aký je, v dnešnej elektronickej podobe možno trochu stráca silu. Ale ak budeme hovoriť o sile napísaného slova, nehľadať na formu, možno trochu stráca na formu spracovania a vydania, stále bude platiť Komenského konštatovanie. Dobré knihy, ak sú skutočne dobre a múdro napísané, sú cibrením ducha, pilníkom súdnosti, masťou na oči, lievikom múdrosti, zrkadlom cudzích myšlienok a činov, našim vlastným potom vodidlom. Nechaj po 90 rokoch služby občanom pokračuje verejná knižnica Jana Bokácia so sviežými nápadmi, novými aktivitami, zaujímavými činmi, ale netreba zabúdať, že spálené knihy osvietili svet. Veľa úspechov všetkým, ktorým patrí k verejnej knižnici Jana Bokácia a zamestnancov, praje doktor Zdenko Trebula, predseda Košického samosprávneho kraja. Vážená pani riaditeľka, dovoľte mi tento slávnostný okamih pre verejnú knižnicu Jana Bokácia, ako aj pre vás, ako výraz ocenenia za to, čo ste pre rozvoj knihovníctva a verejnej knižnice v Košiciach a v Košickom regióne urobila, aby som odozdal
plaketu predsedu Košického samosprávneho kraja, doktora Zdenka Trebulu. Ďakujem pekne pánovi predsedovi, doktorovi Zdenkovi Trebulovi za udelené ocenenie. Nech sa páči, pokračujeme v príhovoroch. Ak ešte samozrejme nejaké sú. Predsedkyňa Slovenskej asociácie knižníc, pani doktorka Daniela Džuganová. Dobré popoludnie, vážené kolegyne, kolegovia, vážení hostia. Taká som pojažná. Je to veľmi milé stretnutie a dovolte skôr, ako prednesiem oficiálny príhovor za Slovenskú asociáciu knižníc, aby som pozdravila všetkých vás, kolegyne, kolegovia, aby som vám pozdravila všetkých priateľov z verejnej knižnice Jana Bokácia, aby som pozdravila všetkých svojich študentov ako vysokoškolský pedagóg a samozrejme kolegov vás, knižnice z Košíc, pretože mnohí iste to tak cítite, že v Košiciach žijeme v knižniciach ako jedna rodina. Stretávame sa knižnice na úrovni verejných, akademických, vedeckej, knižnice pre mládež, takže všetkých pozdravujem spoločne. A teraz, ak dovolíte, by som predniesla pozdravný list Slovenskej asociácie knižníc. Vážená pani riaditeľka, vážené kolegyne, kolegovia, každé výročie dáva príležitosť zamyslieť sa, zaspomínať si. 90 rokov je úctyhodný vek, či už v živote jednotlivca, alebo organizácie. Tešíme sa s vami, že vaša knižnica sa takéhoto výročia dožila, a to nielen v zdravej kondícii, ale aj s perspektívou ďalších úspešných rokov. Počiatky verejnej knižnice Jana Bokácia siahajú do 17. storočia, do obdobia vzniku Košickej univerzity. V roku 1924 začala oficiálne fungovať mestská knižnica, ktorá je predchodkyňou terajšej verejnej knižnice. Po roku 1989 ako jedna z prvých verejných knižnic tohto typu zaviedla výpočtovú techniku do akvizície, spracovania a knižničných služieb. V živote vašej knižnice je dôležitý rok 1996. Po 70-ročnom pôsobení v budove historickej radnice sa knižnica presťahovala do zrekonštruovaných priestorov budovy bývalej školy na Hviezdoslavovej ulici číslo 5 a súčasne do Barkovciho paláca na hlavnej ulici 48. Tradícia a avantgarda, história a moderné trendy 21. storočia sa tak ocitli v jednej inštitúcii. Každá verejná knižnica je neoddeliteľnou súčasťou mesta a regiónu, v ktorom pôsobí. Dnešná doba kladie vysoké nároky na prostredie, vybavenie a služby verejných knižníc, na odborne a informačne vzdelaných knihovníkov, a preto sme veľmi radi, že pozornosť vašej knižnice je v posledných rokoch zameraná nielen základným knižničným službám, ale aj zaujímavým podujatiam, komunitným aktivitám. Vašej knižnici patria celoslovenské prvenstvá v organizovaní a realizovaní podujatí na podporu čítania. Cesta do vedomostnej spoločnosti vedie informačnými diaľnicami vrátane knižníc, ktoré integrujú tradičné informačné pramene s digitálnymi médiami a prostredníctvom sofistikovaných nástrojov ich poskytujú používateľom. Všetko to síce nie je lacná záležitosť, ale je to skvelá investícia. Vráti sa do mesta v podobe úspešných ľudí, ktorí budú mesto Košice ďalej rozvíjať. Dovolte mi preto, aby som sa pri tejto slávnostnej príležitosti poďakovala za vašu prácu,
obetavosť a zodpovedný prístup. Úprimné a veľké ďakujem vyslovujem za aktívnu a skvelú prácu v rámci Slovenskej asociácie knižníc. Do ďalších rokov vám želám pevné zdravie, spokojnosť, uznanie, pochopenie a silnú podporu zo strany vášho zriaďovateľa Košického samosprávneho kraja. Prajem vám tiež spokojných používateľov, ktorí ocenia kvalitné knižnično-informačné služby a ktorí sa k vám budú vracať aj po rokoch a budú šíriť dobré meno vašej knižnice vo svete. Teším sa na ďalšiu spoluprácu. Spolku slovenských knihovníkov a knižníc, členka výboru Rady pre kultúru, pani inžinierka Silvia Štaselová. Vážená pani riaditeľka a vážený kolektív verejnej knižnice Jana Bokácia, vážené dámy a páni. Ďakujem za pozvanie na dnešné slávnostné zhromaždenie pri príležitosti 90. výročia založenia vašej knižnice. A je pre mňa cťou zablahoželať celému pracovnému kolektívu z pozície členky Rady vlády Slovenskej republiky pre kultúru a tiež mene Spolku slovenských knihovníkov a knižníc a tiež Medzinárodnej federácie knihovníckych asociácií a inštitúcií IFLA, ktoré zastupujem záujmy slovenského knihovníctva. V kultúrnej histórii ľudstva neexistuje také obdobie, kedy by vzdelanosť, pokrok, umenie a kultúru nesprevádzali knižnice. Knižnice obhájili svoje postavenie a svoj význam v každej historickej epoche, a nie je tomu inak ani v prípade verejnej knižnice Jana Bokácia, ktorá spĺňa všetky atribúty modernej verejnej knižnice informačného veku. Knižnice sú majákmi informačnej spoločnosti, hlavnými vstupnými bránami k informáciám a preto sú aj významnými nositeľmi pokroku, rozvoja vedy a prosperity celej spoločnosti. Bez kvalitne vybavenej knižnice nezaobíde žiadna kultúrna, vzdelaná a informovaná spoločnosť a už vôbec nie je taká spoločnosť, ktorá chce ekonomicky prosperovať. Verejné knižnice sú stále častejšie charakterizované ako tretie miesta, pretože sa stávajú okrem domova, pracoviska alebo školy ďalším frekventovaným miestom, kde čoraz viac ľudí pravidelne trávi svoj voľný čas. Dnes knižnice vo svete zažívajú renesanciu ako fyzický priestor a poskytujú pokojné prostredie na štúdium a duševný rozvoj bez vonkajšieho zhonu a stresu. Všetky vplyvy súčasnej informačnej spoločnosti zo sebou prinášajú vysoké nároky na moderné knižnično-informačné služby a vybavenie verejných knižníc, ktoré plnia mnohé významné a dokonca nezastupiteľné úlohy pre kraj, mesto a miestnu komunitu. Verejné knižnice sú všade tam, kde ich spoločnosť potrebuje a platí to aj pre verejnú knižnicu Jana Bokácia, pretože poskytuje služby všetkým vekovým kategóriám používateľov, je silnou oporou vzdelávania detí, mládeže, dospelých aj seniorov, pričom je často jedinou nádejou pre sociálne slabších a nezamestnaných, ktoré poskytuje bezplatný prístup k informáciám. Aj v čase internetu sa vašej knižnici úspešne darí budovať vzťah detí k čítaniu a ku kultúre prostredníctvom mnohých zaujímavých podujatí, čo je stále dôležitejším poslaním verejných knižníc. Preto veríme, že verejná knižnica Jana Bokácia bude vždy nachádzať potrebnú podporu pre rozvoj svojich aktivít a že bude mať od svojho zriaďovateľa vždy vytvorené finančné, priestorové, prevádzkové a technické podmienky súčasného európskeho štandardu. V mene Spolku slovenských knihovníkov a knižníc, najstaršieho profesijného združenia knihovníkov, informačných pracovníkov a knižníc na Slovensku a tiež v mene celej odbornej knihovníckej komunity prajeme verejnej knižnici Jana Bokácia takú perspektívnu budúcnosť, ktorá bude vzorom pre ostatné verejné knižnice a budú sa môcť na vaše dosiahnuté úspechy odvolávať svojich zriaďovateľov. Pani riaditeľka a celému kolektívu verejnej knižnice Jana Bokácia prajeme veľa ďalších úspešných pracovných rokov a nech aj počas nasledujúceho 100. výročia disponujete takým mimoriadnym personálnym a odborným potenciálom vo vašich radoch, akým disponujete v súčasnosti. Na záver oficiálneho príhovoru by som ešte chcela poďakovať verejnej knižnici Jana Bokácia
mene nášho profesijného združenia aj z toho dôvodu, že nakoľko o 2 roky si pripomenieme 70. výročie spolkovej knihovníckej činnosti, mnohí vaši pracovníci v predchádzajúcich rokov boli významnou oporou našich celoslovenských orgánov, nie je tomu inak ani v súčasnosti. Zo 4 členov Celoslovenského výboru, ktorí sú pracovníkmi košických knižníc, sú až 2 členovia práve z knižnice verejnej knižnice Jana Bokacia a o to viac si ceníme podporu aj pani riaditeľky, aj knižnice ako takej, pretože sa stala takým pomyselným centrom združovania knihovníckeho Košického kraja, pretože práve predseda krajskej pobočky Spolku slovenských knihovníkov a knižníc je členom kolektívu tejto knižnice. Dovolím si preto odovzdať do rúk pani riaditeľky vecný dar, ktorý vás dúfam poteší a ktorý dúfam bude takým symbolom novej doby, novej éry vašich moderných služieb, aby ste vždy obhájili záujem vašich používateľov, a to u všetkých vekových kategórií. Takže v tejto taške je čítačka elektronických kníh značky Sony. Ešte raz ďakujem a prajem veľa úspechov. Host až z Prahy, je to riaditeľ Knihovníckeho inštitútu Národnej knižnice v Prahe, doktor Vít Richter. Vážené dámy, vážení pánové, vážení hosté, já bych neoficiálně, ale když mě doktorka Kennerová zvala na to slavnostní setkání, tak mě upozornila právě na jméno Jana Černaje, který byl zaměstnancem Univerzitní knihovny v Praze, dnešní vlastně Národní knihovny České republiky. Já si musím přiznat, že jsem to jméno neznal. A zajel jsem si do našeho velkého archivu a věnoval jsem jedno dopoledne pátrání po dokumentech, vlastně vzpomínkách na doktora Jana Černaje a něco jsem našel, tak jsem udělal z toho kopii. Dneska vím, kdo doktor Černaj byl, jak se vlastně do Košic dostal, jak se vrátil a co v knihovně dělal. Když my hodnotíme činnost knihoven, tak zpravidla mluvíme o knihách, o tom, kolik půjčujeme a také mluvíme o tom, jak knihovny stavíme, všechno možné, ale já bych v této souvislosti, nebo v souvislosti s tím pátráním v tom archivu, když jsem docházel vlastně desítky a možná stovky jmén knihovníků, které prošly knihovnou, tak jsem si uvědomil, že vlastně velmi důležitou věcí jsou ti, kteří v knihovně pracují. A já bych právě v této souvislosti chtěl doktorce Kertnerové poděkovat za dobrou spolupráci mezi českými a slovenskými knihovnami. Doktorka Kertnerová v žádném případě není člověk, který v knihovně pracuje, ale patří do skupiny těch, které knihovny ovlivňují a knihovny proměňují. Myslím si, že tím pravým důkazem je dnešní knihovna Jana Bokacia v Košicích. Chtěl bych tedy popřát paní doktorce a poděkovat jí za spolupráci. Čo je v tom obale, pretože doktor Černaj naozaj bol zaujímavý človek a veľa pre knižnicu urobil. A skoro si ma dojal, Vítku.
Teraz, ak nie sú ďalšie príhovory, tak by som vlastne pokračovala v tej myšlienke, čo tu pán doktor Richter začal. Naozaj v knižnici sú najdôležitejší ľudia. A preto by som rada túto slávnostnú príležitosť využila na to, aby som odovzdala pamätné listy tým, ktorí sa o výsledky knižnice zaslúžili v minulosti i teraz. Už som spomínala, že mnohí moji kolegovia strávili v poverejnej alebo vtedy krajskej knižnici celý svoj profesionálny život. Aj vďaka ním prichádzali čitatelia do našej knižnice. Takže dovolte, aby sme ich pozvali na scénu. Najprv teda bývalých zamestnancov. Prečítam vaše ctené mená a poprosím. Doktorka Jana Amrichová, príďte. Helena Čordášová, magisterka Anna Čurlejová, Danka Birková, Agnesa Dvorová, Agnesa Figetiová, Iveta Hricová, Nadežda Kalachanová, doktor Vladimír Chmelár, Alžbeta Chmelárová, ktorá prevezme ocenenie Aldona Knihárová, Marta Kolesárová, Elena Kolibošková, magister Štefan Koliboško, ktorý prevezme ocenenie aj za manželku. Edita Kulíková, Mária Lorencová, Mária Jachovičová, Olga Mitrová, Terézia Nádašová, Marta Polakovičová, Marta Prekopová, Natália Šoltisová, Darina Turňová a Zuzana Angvoldírová. Pamätného listu zhotovil výtvarník Ivan Čepek. Predstavuje strom poznania s pevne zapustenými koreňmi a pamätný list je vyhotovený na ručnom papieri.
súčasných kolegov, ktorí tiež pracujú v knižnici aspoň 30 rokov. Nie je ich už toľko, lebo dnes je už svet iný. Dneska už ľudia v knižnici nepracujú celý svoj profesionálny život, takže prosím mená. Ocenenia si prídu prevziať pani Kveta Čumová, Valéria Fedorová, magisterka Anna Harkabusová, Mária Kalafusová, magisterka Ľudmila Katová, Terezia Krubová, magisterka Gabriela Naďová, Mária Nemcová, Daniela Popovičová a Katarína Tamášová. Ešte oceniť tých, ktorí s knižnicou dlhodobo spolupracujú a dlhodobo ju podporujú. Je to Český spolok v Košiciach. Pamätný list prevezme Eva Balušíková. Týmto ocenením by som zároveň chcela tlmočiť aj poďakovanie už zrušeným inštitúciám Českého konzulátu, Českému konzulátu v Košiciach a Českému centru v Košiciach, ktoré s knižnicou mali veľmi dobré a blízke kontakty. Slovenských knihovníkov a knižníc. Pamätný list prevezme predsedníčka inžinierka Silvia Štaselová. Týmto ocenením spolku by som chcela poďakovať zároveň všetkým tým knihovníkom, bolo ich stovky po celom Slovensku, ktorí s našou knižnicou spolupracovali, s ktorými sme vytvárali stratégie a iné koncepčné materiály, ktorí nás podporovali, s ktorými sme sa stretávali. Ďakujem. Slovenská asociácia knižníc pamätný list prevezme predsednička doktorka Daniela Džuganová. Týmto pamätným listom by som chcela pozdraviť a oceniť desiatky knižníc po celom Slovensku, od Bratislavy cez Martin, Žilinu, Banskú Bystricu, Prešov, Vranov, samozrejme Košice, všetky tie knižnice, s ktorými naša inštitúcia udržiavala dlhoročné kontakty. Sme vlastne členom asociácie od jej vzniku, takže vďaka všetkým, s ktorými sme mali možnosť spolupracovať a vytvárať zaujímavé nápady. Ďakujem. Fotoklub Nova
pamätný list prevezme manažér fotogalérie Nova Gabriel Balog. Týmto pamätným listom by som chcela oceniť nielen tvoj podiel, Gabi, na činnosti našej galérie, ale aj všetkých tých nadšencov z fotoklubu, vďaka ktorým pri knižnici galéria už 22 rokov žije. Ďakujem. Dovolte odozdať jeden pamätný list. Chcela by som ho symbolicky venovať človeku, ktorý sa zaslúžil o to, že staré fondy knižnice zostali v Košiciach. Človekovi, bez ktorého by sme dnes neslávili 90-tiny. Prvému riaditeľovi, doktorovi Emilovi Černajovi. Ja by som poprosila pána doktora Richtera, aby prišiel ten list prevziať. Takže pán doktor Richter, riaditeľ Knihovníckeho inštitútu Národnej knižnice Praha. Čím by bola knižnica bez čitateľov? Veď nakoniec všetko naše úsilie smeruje k tomu, aby oni boli spokojní, aby ku nám prichádzali, aby sme im mohli poskytovať všetko to, čo v knižnici hľadajú. Za celú komunitu čitateľov, ktorá ku nám chodí a chodila, by som rada ocenila dvoch z nich, dlhoročných čitateľov, ktorí nás podporujú, ktorí nás majú radi. Toto ocenenie patrí vám, pani Eva Balušíková, a vám, pán inžinier Eugen Kočišťák. Prosím, príďte na pódium. Neslušný sa prezrádzať vek ženy, ale čo môžem prezrádiť je fakt, že pani Eva Balušíková je nielen dlhoročnou čitateľkou, ale aj veľkým fanúšikom knižnice a vždy vie iným poradiť dobrú knihu. Pán Kočišťák má toľko rokov ako knižnica, ale tomu nebráni, aby bol denným našim návštevníkom. Nájdete ho buď v čitárni, alebo za počítačom. Vážené slávnostné zhromaždenie, dovoľte mi, aby som úprimne poďakoval celému kolektívu knižnice, vážené pani riaditeľko, za to krásne, čo mne denne knižnica poskytuje. Knižnicu mám veľmi rád a to preto, lebo sa tam stretávam s ľuďmi príjemnými v peknom prostredí, ktorí sú ku mne vždy ústretoví. Toto podujatie je pre mňa mimoriadne vzácne, pretože som rovesník 90-ročnej krásnej našej kultúrnej, významnej kultúrnej ustanovizne. Spolu sme celé 90 rokov kráčali. A ja sa cítim teraz veľmi dobre medzi vami, pretože ako keby som patril do toho prostredia, do toho kolektívu. A ešte chcem povedať, že knižnica
ma inšpiruje svojim krásnym jubilovaním k tomu, aby som ja o niekoľko mesiacov v kruhu svojej krásnej rodiny zhodnotil svoj doterajší život a chcem pri tejto príležitosti vyjadriť úprimnú radosť toho, že aj ja, ako všetci tu predo mnou, môžem s uznaním vyjadriť svoju radosť krásnych výsledkov tejto inštitúcie. A v náväznosti na to, čo povedal pán primátor a iní, by som aj ja chcel tejto knižnici poželať, aby v etape približovania sa k storočnici dosiahla aj naďalej veľa krásnych úspechov. Ďakujem vám za pozornosť. Tu už asi neviem, či nie.